Moja manželka bez môjho vedomia slúbila svojmu synovi, že po ukončení vysokej školy bude môcť viesť môj podnik, aby ho presvedčila, aby šiel študovať. Teraz skončil školu a je zúrivý, že mu ten podnik neodovzdávam. Mám 52 rokov, oženil som sa pred 2 rokmi po 3 rokoch vzťahu. Moja manželka má 50 rokov, moja manželka má syna z predchádzajúceho manželstva. Nazvime ho Joe, má 21 rokov. Nedávno získal diplom z odboru podnikania. S Joeom vychádzame dobre, ale nedá sa povedať, že by sme boli najlepší priatelia a ani medzi nami nie je vzťah ako medzi otcom a synom. Jeho otec, bývalý manžel mojej manželky, je stále súčasťou jeho života. Stretávajú sa pomerne často, takže sa nedá povedať, že by Joe o niečo prichádzal, kvôli tomu, že náš vzťah nie je veľmi blízky. Problém je v tom, že moja manželka slúbila svojmu synovi, že po ukončení vysokej školy bude môcť prevziať riadenie môjho podniku. Mám celkom úspešnú cateringovú firmu, ktorú som zdedil po svojom otcovi po jeho smrti. Vediem ju už takmer 20 rokov, nepočítajúc roky, keď sme ju riadili spolu s otcom pred jeho úmrtím. A vôbec sa jej nemienim vzdať, prinajmenšom nie pred odchodom do dôchodku, a ten je ešte veľmi ďaleko. Vôbec nechápem, prečo si moja manželka myslela, že bude dobrý nápad slúbiť Joeovi vedenie môjho podniku bez toho, aby sa so mnou vôbec poradila. Minulý týždeň sme boli na jeho promócii a neskôr večer nás pozval na večeru. Práve tam táto téma vyšla na povrch. Keď sme jedli dezert, Joe začal rozprávať, že na rozdiel od svojich spolužiakov nebude musieť hľadať stáž ani prácu, pretože on už má plán. A pritom sa na mňa usmial. Samozrejme vôbec som nechápal, o čo ide, ale tiež som sa usmial a pozrel som na manželku, aby mi to vysvetlila. Ona však mlčala a tak sme jednoducho dojedli večeru a išli domov, pretože Joe sa chystal stráviť noc s priateľmi u nich v byte. Cestou domov som sa rozhodol spýtať manželky, o čom Joe hovoril, keď povedal, že už má plán. Vtedy sa priznala, že Joeovi ako si slúbila ešte predtým, než išiel na vysokú školu, že mu dovolím prevziať môj podnik po ukončení štúdia. Bol som trochu v šoku a povedal som jej, že mu musí oznámiť, že sa to nestane, pretože je stále príliš mladý a neskúsený a ja mu nemienim odovzdať riadenie tak skoro. A možno ani nikdy. Mám totiž o mnoho schopnejších a zaslúženejších zamestnancov, ktorí by ten podnik mohli viesť. Manželka sa so mnou v aute začala hádať a povedala, že sa správam hlúpo, že ona Joeovi dôveruje a je si istá, že to zvládne, ak mu jednoducho dám šancu to vyskúšať. Namietol som a povedal som, že s mojím podnikom, ktorý kedysi založil môj otec a ktorý mi zveril, aby som ho rozvíjal a chránil, sa vyskúšať jednoducho nedá. Joe to buď zvládne, alebo nie, ale podľa môjho názoru na to teraz ešte nie je pripravený. Práve skončil školu a mladí ľudia v jeho veku si musia najprv nazbierať skúsenosti, pretože psychicky ešte nie sú pripravení na taký tlak. Mal by sa niekde zamestnať ako stážista a ak ukáže dobré výsledky, možno mu dovolím pracovať pod mojím vedením. Ale do momentu, keď by som mu zveril celý podnik, má ešte veľmi ďaleko. Keď som to povedal manželke, úplne stratila nervy a začala ma obviňovať z egoizmu a z toho, že nemyslím na Joea a jeho finančnú budúcnosť. Povedala, že sa vôbec nesprávam ako otec a že myslím len na seba. Na to som jej odpovedal, že má pravdu. Nie som Joeov otec a nemusím sa tváriť, že som pre neho otcovská postava. V tej chvíli sa úplne rozzúrila, prinútila ma zastaviť auto a vystúpila, aby išla domov pešo. Domov to boli len 2 bloky, takže som nič nenamietal. Ja som domov nešiel hneď. Najprv som zašiel do baru, pretože ma tá hádka veľmi rozhnevala.
Myslel som si, že sa správa nerozumne a dodnes si to myslím. Domov som sa vrátil okolo polnoci a manželka už spala, takže sme to toho večera neriešili. Ráno, keď sme sa zobudili, tvárila sa, ako by bolo všetko v poriadku a ja som tiež nespomenul včerajší konflikt. Ale o 2 dní neskôr, keď mi Joe zavolal ohľadom podniku, som mu rovno povedal, že jeho matka so mnou ani len neprejednávala tento nápad a keby to urobila, už by vedela, že mu podnik odovzdať nemienim. Preto si musí hľadať prácu ako všetci jeho kamaráti, pretože to, čo mu slúbila matka, sa nestane. Najprv si myslel, že žartujem a musel som ho dlho presviečať, že je to vážne. Teraz, keď sa obzriem späť, chápem, že za posledné roky viackrát naznačoval, že chce prevziať podnik, ale ja som sa vždy len zasmial, mysliac si, že sú to jeho žarty. Keby som vedel o tom sľube, ktorý manželka dala svojmu synovi, bral by som to vážne. A okamžite by som takéto reči zastavil. Keď som povedal, že podnik odovzdať nemienim, Joe sa rozhneval, začal na mňa kričať, že som mu dal falošné sľuby a ukázal sa byť egoistom, rovnako ako jeho matka. A potom zložil telefón, ani mi nedal šancu sa obhájiť. Bol som v práci, takže som manželke hneď nič nepovedal, ale rozhodol som sa s ňou o tom porozprávať večer doma. Keď som sa vrátil, manželka bola v zúrivosti. Ani mi nedovolila zložiť kabát a hneď začala kričať. Joe jej zavolal hneď po rozhovore so mnou a vykrikoval na ňu, že mu klamala a vnášala do jeho mysle, že po ukončení školy bude môcť prevziať môj podnik. Manželka ma obvinila, že je to všetko moja vina, pretože teraz Joe už nám neverí a plánuje úplne preraziť naše vzťahy. Povedal som jej, že to nie je moja vina. Ja som jej synovi podnik nesľúbil a ani jej som nedal žiadne sľuby. To ona klamala svojmu synovi roky a teraz je na ňom, aby sa rozhodol, ako postupovať. Keby moja matka klamala mne podobným spôsobom, asi by som tiež už nechcel s ňou viac komunikovať. Manželka sa tak rozčúlila, že s pláčom vyletela z domu a povedala, že odchádza k sestre. Nepokúšal som sa ju zastaviť. Po tejto hádke som mal tiež zlé nálady a necítil som sa vinný za to, čo sa stalo. Odvtedy sú už 3 dni preč a sme si ani nepovedali slovo. Ja jej nezavolal a ona mne tiež nie. Úplne ticho z oboch strán. Včera som si myslel, že volá manželka, ale bola to jej staršia sestra. Zavolala len preto, aby ma pokarhala za moje správanie. Povedala, že manželka od chvíle, keď odišla, neprestajne pláče a cíti, že stráca aj syna, aj manžela. Priznávam, z tých slov mi bolo zle. To posledné, čo som chcel, bolo priviesť manželku k slzám. Sestra vysvetlila, že manželka klamala synovi o podniku, pretože pôvodne vôbec nechcel ísť na vysokú školu. Joe jej hovoril, že chce vstúpiť do kapely a skúsiť sa v hudbe, ale manželka chcela, aby získal diplom. Jediný spôsob, ktorý vymyslela, bolo sľúbiť mu hotový podnik do budúcnosti. O tom so mnou neprejednala, pretože vedela, že poviem nie. Dúfala, že keď Joe ukončí štúdium, uvidím, aký zodpovedný sa stal a zmením názor. Dokonca sa plánovala o tom so mnou počas tých rokov porozprávať, ale nakoniec sa neodvážila. Myslela si, že na to nemá právo, pretože podnik nie je jej a Joe nie je môj syn. Povedal som jej sestre, že chápem motiváciu manželky, že sa obávala o budúcnosť syna. Ale to stále neospravedlňuje jej klamstvo. Ani voči synovi, ani voči mne. Sestra potom dodala, že nechce zasahovať do nášho manželstva, ale manželka je ochotná pracovať na vzťahu, ak sa ospravedlním za to, že som bol k nej a k Joeovi príliš prísny. Potom zložila telefón a ja som zostal trápený pochybnosťami. Na jednej strane chcem s manželkou zmieriť a všetko dať do poriadku. Na druhej strane si nemyslím, že som vinný.
Nechápem, prečo by som sa mal ospravedlňovať, keď sa ospravedlniť by mala práve ona. Od telefonátu uplynul celý deň a ja som stále nerozhodol, čo robiť. Takže som ja hajzel za to, že som nevlastnému synovi priamo povedal, že mu svoj podnik odovzdať nemienim, po tom, čo mu to manželka slúbila bez môjho vedomia. Rozhodol som sa manželke neospravedlňovať. Po prečítaní komentárov tu som pochopil, že naozaj nie som vinný. Ak chcela manželka presvedčiť syna, aby išiel na vysokú školu, existovalo množstvo spôsobov, ako to urobiť múdrejšie a efektívnejšie, než mu jednoducho drzým spôsobom klamať o niečom, čo, ako sama dobre vedela, sa nikdy nestane. A dokonca potom mala šancu všetko napraviť, keby so mnou aspoň raz za tie roky prehovorila, ale neurobila to. A rozhodla sa vyvaliť všetko až potom, čo on ukončil školu. Takže teraz, ak chce zachovať naše manželstvo, bude musieť prehltnúť hrdosť a ospravedlniť sa mne. Ubehol takmer týždeň od jej odchodu a stále o nej ani stopy. Nemám ani poňatia, čo má v hlave a čo plánuje robiť ďalej, ale jedno je jasné, nehodlám ísť za ňou a znova prosiť o odpustenie, ako tomu bolo predtým. Sama si vytvorila tento zmätok a sama ho musí riešiť. Ďakujem všetkým za rady a pomoc. Skutočne mi pomohli trochu si ujasniť myšlienky, pretože ona sa vždy správa rovnako. Robí chyby a potom som to práve ja, kto za ňou behá, len aby sme boli spolu. Predtým to fungovalo, ale tentoraz som si pevne povedal dosť. Nemôžem byť stále tým, kto za ňou beží a vkladá všetko úsilie do toho, aby naše manželstvo fungovalo. Ubehol takmer 2 týždne od chvíle, keď manželka odišla a celý ten čas sme spolu nekomunikovali. Dnes som sa už takmer spojil s advokátom, pretože som bol presvedčený, že sa v blízkej dobe nevráti. Našťastie sa dnes popoludní vrátila. Zatiaľ povedala len pár slov, ale ospravedlnila sa za svoje správanie. Pre mňa je to momentálne dosť. Neviem, čo bude s jej vzťahom so synom. Podľa toho, aká je smutná, si myslím, že konflikt s ním stále nevyriešila. Úprimne povedané, ani si nie som istý, či sa to dá nazvať konfliktom. Klamať synovi a teraz, keď pravda vyšla najavo, on sa s ňou odmieta rozprávať. Je nepríjemné to hovoriť, ale nemyslím si, že má v tejto situácii úplne nespravdu. Manželka sa mi ospravedlnila, ale ako som už povedal, je stále veľmi skleslá a nerozpráva sa so mnou tak ako predtým. Manželka je stále veľmi skleslá a nerozpráva sa so mnou tak ako predtým. V dome je ticho a napätá atmosféra, napriek tomu, že sa vrátila. Joe ma zablokoval. Neviem, či zablokoval aj matku, ale ak áno, veľa to vysvetľuje. Ona sa k nemu totiž momentálne nedostane ani len na to, aby sa ospravedlnila. Ak ma požiada o radu, pravdepodobne jej poradím, aby sa pokúsila spojiť s niektorým z jeho kamarátov a odovzdala mu správu. Bude to pre neho trochu trápne, ale aspoň sa naskytne príležitosť porozprávať sa. Ani neviem, čo jeho otec o tom všetkom myslí. Manželka to zatiaľ so mnou neprejednávala. Samého ma zaujíma, čo ľudia povedia o jej pláne prinútiť Joea ísť na vysokú školu. Formálne to vyšlo, Joe dokončil štúdium a získal diplom. Ale teraz sa s ňou ani nechce rozprávať. V podstate sa všetko obrátilo proti nej. A je to smutné, pretože viem, ako veľmi miluje svojho syna a aké dôležité pre ňu bolo, aby získal vzdelanie. Ale teraz sa z toho stal úplný chaos a viniť za to môže len seba samu. Ubehol 2 dni od vtedy, čo sa manželka vrátila domov. Celý ten čas bola zvláštna a tichá, ale dnes sme sa konečne porozprávali o všetkom, čo sa stalo od chvíle, keď Joe ukončil školu. Znovu sa ospravedlnila za to, že mu slúbila podnik, ani sa ma pýtajúc, či s tým súhlasím.
Povedal som, že je všetko v poriadku, myslel som si, že tým rozhovor skončí, ale ona sa namiesto toho rozplakala priamo počas rozhovoru a to ma úplne zaskočilo. Ako náhle začala plakať, objal som ju a snažil sa utešiť, ale utešiť ju bolo nemožné. Hystericky plakala a vzlikala takmer hodinu v kuse, stále mrmľala, že jej je hrozne ľúto, že sklamala celú rodinu, že by chcela byť lepšou manželkou a matkou, ale nepodarilo sa jej ani jedno, ani druhé. Bolo znepokojujúce vidieť, ako by bola úplne zlomená. Cítil som sa hrozne, pretože som ani len nekontroloval, ako sa má, keď bývala u sestry, keďže zjavne prechádzala ťažkým obdobím. Áno, bola to jej vina, ale aj tak je mojou manželkou a mal som aspoň skúsiť zmierniť jej stav. Keď sa po takmer hodine konečne upokojila, spýtal som sa jej, čo môžem urobiť, aby sa jej uľavilo. Odpovedala, že najviac teraz chce hovoriť s Joom a zlepšiť s ním vzťahy. Ale, ako som predpokladal, zablokoval ju všade a nemala čísla jeho kamarátov. Snažila sa k nemu dostať cez otca, svojho bývalého manžela, ale ani on nechcel pomôcť. Povedal, že je to jej vina a nech si sama nájde cestu k zmiereniu. Potom som manželke povedal, že nájdem spôsob, ako sa spojiť s Joom a hneď som sa do toho pustil. Trochu som prešiel sociálne siete a zistil, kto sú jeho najbližší kamaráti. Spomenul som si na jedného chlapca, s ktorým Joe obzvlášť úzko komunikoval a nejako som našiel jeho účet. Keď som našiel jeho kamaráta, napísal som mu správu v nádeji, že ju uvidí a pomôže sa spojiť s Joom. Vysvetlil som mu všetko, čo sa stalo a doslova som ho prosil, aby zavolal Joeovi a spojil nás. O hodinu neskôr manželka dostala hovor z neznámeho čísla a boli sme si istí, že je to Joeov kamarát. Odpovedali sme a našťastie bol na linke sám Joe. Celý rozhovor som nepočul, len repliky manželky. Neustále sa ospravedlňovala a ja som jej dokonca aj ľutoval, pretože som vedel, ako veľmi Joea miluje. Hádali sa dosť dlho. Manželka vysvetľovala, prečo konala tak, ako konala, uisťovala ho, že jej ešte poďakuje za to, že má diplom a dokonca povedala, že keby bolo treba, urobila by to isté znova, len aby ho prinútila ísť na vysokú školu. Postupne sa začala rozhorčovať. Videl som, že rozhovor neprebieha tak, ako očakávala. Jej tvár opäť červenala a na krku sa objavili škvrny. Snažil som sa ju presvedčiť, aby zložila telefón a pokračovali neskôr, ale nepretrhli rozhovor. Čoskoro sa z toho stal poriadny slovný konflikt na zvýšených tónach, kde som už počul aj Joeove výkriky a ostré slová manželky. Nikdy predtým som nepočul, aby manželka hovorila s niekým takýmto tónom a už vôbec nie so svojím vlastným synom. Povedala mu hrozné veci a rozhovor zakončila slovami, že je presne ako jeho otec. Keď hovor skončil, bola takmer v hystérii a ešte asi 15 minút na mňa vylievala prúd hnevu, aký jej syn je odporný. Dovolil som jej, aby sa vyrozprávala. Potrebovala sa zbaviť toho negatívu. Keď sa upokojila, spýtal som sa, čo presne povedal Joe. Priznala, že ju obvinil z klamstva, na čo súhlasila a ospravedlnila sa, ale potom vyhlásil, že je hrozná matka, že zničila jeho život tým, že ho prinútila tráviť roky na vysokej škole namiesto toho, aby si splnil sen a stal sa hudobníkom. Povedal, že zničila jeho sen a že už s ňou nikdy nebude chcieť hovoriť, pretože je najsebeckejší a najbezcitnejší človek zo všetkých, ktorých pozná. V tej chvíli manželka úplne vybuchla. Veď všetko, čo robila, bolo kvôli jeho budúcnosti. Vedela, že z neho nikdy nebude hudobník. Hoci to znie tvrdo, jednoducho nie je veľmi talentovaný, dokonca má problémy aj s notami.
Väčšina jeho kamarátov z kapely zo školy sa už dávno venovala iným veciam a on sám pokračoval v honbe za nedosiahnuteľným snom. Presne rovnaký príbeh bol aj s jej bývalým manželom. Odhovárala ho od zakladania nového podniku, kým ten predchádzajúci sa rúcal a on ju obviňoval, že ho nepodporuje. Preto u nich vznikali neustále škandály a manželstvo sa rozpadlo. Presne to mala na mysli, keď povedala Joeovi, že je presne ako jeho otec. Manželka mi priznala, že sa vždy snažila starať o syna a odvracať ho od chýb, ktoré by mohli zničiť jeho budúcnosť, ale teraz pochopila. Nemá to zmysel. Je tak zaslepený svojimi ilúziami, že nie je schopný rozlíšiť dobré od zlého. Povedala, že ak ju syn teraz chce vidieť ako záporáka, nech je to tak. Už sa nebude snažiť všetko napraviť. Už ju unavuje, že ju obviňujú zo všetkých neúspechov, syna aj bývalého manžela. Pre manželku bol tento deň emocionálne veľmi náročný, ale som rád, že sa aspoň pokúsila o obnovenie vzťahu, aj keď sa všetko pokazilo. Urobila chybu, potom sa snažila všetko napraviť. Ak si to syn nevážil, je to už jeho problém. Potom sa viditeľne upokojila a pokojne sme večerali. Už nespomenula ani Joeya, ani bývalého manžela. Teraz spí a veľmi dúfam, že zajtra sa jej uľaví. Ahojte všetci. Ubehol takmer týždeň od chvíle, keď moja manželka prestala komunikovať so synom a dnes jej zavolal jej bývalý manžel. Povedal, že Joe chce s ňou hovoriť a že by mala prísť k ním domov. Iba sama, pretože je to rodinná záležitosť a ja sa do rodiny nepočítam, takže mi prikázali držať sa bokom. Manželka však bola pevná, oznámila, že príde iba so mnou, inak vôbec nepríde, pretože sa nechce sama zaoberať ich nezmyslami. Nakoniec bývalý súhlasil, že ma pustí, ale za podmienky, že sa do rozhovoru nebudem miešať. Pre mňa to nebol problém, pretože som ani s bývalým manželom manželky, ani s Joeom nechcel komunikovať. Keď sme prišli, vyzerali, ako by boli pripravení ju ťahať pred súd. Vážne tváre jasne chceli na manželku vyvinúť tlak. Sadli sme si v obývačke a Joe okamžite vyhlásil. Keď ho matka prinútila študovať na vysokej škole a stráviť 3 roky niečím, čo ho nezaujíma, teraz je povinná splniť svoj sľub a prinútiť ma odovzdať mu podnik. Viem, že som povedal, že sa nebudem miešať, ale tu som to nevydržal a hneď som sa spýtal, či sa nezbláznil, pretože to sa nikdy nestane. Ani teraz, ani neskôr, ani keď bude pripravený. Pretože k tomuto momentu som sa už jednoducho sklamal v ňom ako v človeku. Nie je môj syn a nič mu nie som dlžný a povedal som mu to priamo do očí. Na to jeho otec vybuchol a povedal, že nemám právo zasahovať a mám držať hubu. To ma naozaj zasiahlo, veď išlo o môj cateringový podnik, takže som prirodzene mal plné právo zúčastniť sa rozhovoru. Trochu sme sa pohádali s bývalým manželom manželky, ale ona ma zastavila a pochopil som, že to nestojí za to. Jednoducho som mu venoval zlý pohľad a mlčal. Joe naďalej trval na tom, aby sa matka so mnou porozprávala a prinútila ma odovzdať mu podnik, inak ju úplne vyradí zo svojho života. Očakával som, že manželka aspoň trochu zaváha, ale nezaváhala a bol som na ňu veľmi hrdý. Povedala Joeovi, že to robiť neplánuje a ak nechce byť vďačný za to, že mu pomohla zabezpečiť si budúcnosť, je to jeho problém. Ale právo na požiadavky nemá. Ospravedlnila sa za to, že klamala, ale týmto končí. Už jej nič nedlží, pretože nakoniec sa len snažila o neho postarať. A ak si toho neváži, nech radšej skutočne prerazí vzťah s ňou. Na to jej bývalý manžel vyhrážal, že ju podá na súd, ak nesplní sľub. Ona sa mu priamo do očí zasmiala a spýtala sa, či sa vôbec nájde nejaký právnik, ktorý by sa toho prípadu ujal, keďže nemajú ani zmluvu, ani písomnú dohodu o jej sľube.
Silno sa zmetil a požadoval, aby sme okamžite odišli z jeho domu. Tak sme aj urobili. Už pri sadaní do auta Joe nevynechal príležitosť vykríknuť na matku a povedať jej hrubosti, ale my sme ich ignorovali a čo najrýchlejšie odišli. Nechcelo sa nám tráviť na nich viac času ani síl. Teraz sme doma a dúfame, že situácia s jej synom je konečne vyriešená a už sa s nimi nebudeme musieť stretávať, pretože dnešný rozhovor bol len zbytočnou stratou nervov a energie. Tak toto je ten príbeh. Čo vy na to? Napíšte do komentárov, čo by ste robili na mieste hlavného hrdinu. Ďakujem vám za pozeranie a vidíme sa v ďalšom videu. Čau!